Kristal. Ešte na mnoho nosovcov. Komplexnejší, naozaj komplexnejší výjazd, kde som spolu s poslancami, zvolenými poslancami za okres Hranov nad Topľou prešiel tie najdôležitejšie veci, ktoré si naozaj zaslúžia pozornosť samosprávneho kraja a niektoré možno aj štátu. Môžem shodnotiť, že to bola veľmi dobrá skúsenosť, jednak preto, že chcem oceniť prácu poslancov. Je to vlastne okres, kde sa poslanci, všetci zvolení poslanci dali dohromady a stanovili si top priority pre rozvoj ich okresu a boli to rôzne oblasti, či už to bol šport, sociálna oblasť, školstvo alebo cestovný ruch a tak si predstavujem prácu poslanca v okrese. Ja im za to jednak ďakujem, lebo bolo to veľké množstvo podnetných myšlienok a informácií a samozrejme ďalšie informácie a podnety mi dali riaditeľi jednotlivých oblastí, či už to boli sociálne služby alebo jednotlivé školy a samozrejme aj kultúra. Takže naozaj mám detailný prehľad o tom, čo tomuto okresu konkrétne vypracovali aj materiál, na ktorom si dali záležať a zadefinovali to v jednotlivých oblastiach. Som presvedčený, že aj keď Vranov na to pľo možno z pohľadu bežného obyvateľa nie je nejakou významnou cestovnou destináciou, ale pri určitom investovaní do kraja, do oblasti, dajme tomu Domaše, môže byť z tohto kraja veľmi pekná, zaujímavá cestovná destinácia. Bola tu napríklad zadefinovaná oblasť rozvoja vodných športov, kde by vzniklo jedno veľké stredisko, ktoré by bolo samozrejme financované nielen z kraja, ale predovšetkým zo strany štátu. A ak by sa toto podarilo, tak naozaj Domaša by si našla znovu opäť turistov, ktorí tu možno ešte v bývalých režimoch cestovali, alebo ich deti by si to našli jednoducho cestu a začali by to považovať za veľmi peknú a krásnu. Ja osobne som mal možnosť byť aj dole, v časti, ktorá je pod zemou vodného hradu a videl som, že naozaj je to zatiaľ iba stavenisko a možno odhalená zrúcanina, ktorá pri dôkladnej archeologickej štúdii a prieskume a dôkladnom, môžeme povedať, archeologickom a potom aj možno reštaurátorskom prevedení by to bola veľmi zaujímavá časť, ktorá by si našla nielen turistu, ale aj historikov, ktorí by tu mohli mať významné možno či už múzeum alebo nejaké centrum. A bol som dole a videl som to prvé podzemné podlažie a viem, že pod tým je ešte jedno podzemné podlažie, ktoré môže byť financované predovšetkým z financií Ministerstva kultúry, z programu Obnovuj si svoj dom, program 1.2 alebo 1.6, to je prvá oblasť, ale samozrejme určité časti tohto prieskumu alebo výskumu by sme vedeli v určitých finančných prostriedkoch financovať aj cez vyšší územný celok. Ďalšou takou témou, ktorú riešime veľmi intenzívne, je aj Hornozemplínska knižnica, Hornozemplínske osvetové stredisko, kde je potrebné riešiť priestory pre túto knižnicu a rozhodnúť, čo s budovou Hornozemplínskeho strediska. Taktiež to boli obligátne požiadavky typu vybavenie správy ciest, kde si pociťujeme veľké rezervy, taktiež v sociálnej oblasti, kde perspektívne treba uvažovať nad navýšením kapacít, pretože obyvateľstvo stárne a v sociálnej oblasti budeme potrebovať kapacity pre týchto starých a odkazaných ľudí. V súvislosti s akčným plánom sú to aj témy, ktoré majú možno nadregionálny charakter, ako sú cyklotrasy, turistický ruch a vodné dielo Domaša, kde už v akčnom pláne sme naznačili určité problémy a určité projekty, ktoré by veľmi pomohli rozvoju nášho okresu. A som rád, že pán predseda sa zaujímal o také veci, ako je turistický ruch a verím, že to priniesie svoje ovocie.